Tak ahojte, ja vás vítam pri mojom dnešnom oficiálne prvom videu, ktoré sa odohráva na rybníku Šariš, na konkrétnom rybníku číslo 3. Som tu už druhý deň, včera som nemal vôbec nejakú chuť alebo čas, proste taká nebola nálada na začiatok videa, tak mám tu taký neskorší začiatok. Ale za to včerajší večer a noc bola pestrá. Hneď ako prvú rybu som chytil krásneho kapra. Na túto vodu by som si ani netrúfol povedať, že niečo také dokážem tu chytiť za taký krátky čas. V podstate do 3 hodín od zahodenia prvého prútu som mal záber, jazdu a neskutočnú, to proste cievka len išla. No, priatelia, masaker jazda, masaker ryba, čo sa týka na tento rybník. Potešil ma veľmi. Poďme si ho ukázať. Tohto nádherného, ty kokso. Krása, počkaj, tam mu zasekla. Byť v poriadku, vidíte. Ani som nebral veľkú podložku, pretože som ani nedúfal v niečo takéto. No a je tu niečo neuveriteľné. Ani neviem, ako ho chytiť. Masaker ryba. Vidíte, obrovské písky. Krásna stavba tela. Nádherný lisec. Poďme si ho vypustiť. Ešte poď už. Zobrať, aby sa nejak zamotal. Možno si sa chystá. Už aj. Čau. Je to tam. A bol to boj ťažký, keďže som tu bol ešte sám, priateľka došla neskôr. Trvala si aj 15 minút s podberákom, ktorý tu mám menší. Ako vidíte, aj podložku som nebral nejakú veľkú, pretože vždy tu mám také kapre 50, 55, 60. A takého valibuka na túto vodu som určite nečakal. No, 10,5 kg by bol. Tak plus minus, boli tam nejaké čísielka. Ale myška mi tu kradne bojly. Behá mi tu od rána. Už mi zobrala aj PVAčka s guľami. Veď vám tu pustím nejaké potom video od toho. Úplne som bol v šoku, že aj myši sú na bojli. Čiže ak vás trápia myši, hoďte guľe vonku z domu a oni vybehnú same. Toto som prvýkrát videl. More, ty čo si, ryba? Kúcha, jak si máš krti na nich. Toto prvýkrát vidím. Moja zlata. Ale poďme nazad, čo sa týka ryb. Na ľavom prúte z vášho uhla pohľadu mám zahodenú popku kryl a pod ňou mám jednu kukuricu, ktorú mám z krmného vedra. Väčšinou dávam na väzec tú kukuricu, s ktorou aj zakrmujem, pretože celkom sa mi tá taktika osvedčila namiesto tých sladkých kupovaných plechovkových alebo ochutených. No ale pod ňou mám ešte jednu popku kukuricu a tá je síce ochutená, bola v takom dipe cesnakovom. No ten dip je úplne slabúčky, čiže dávam ju tam skôr kvôli tomu, aby nadvihlo ešte viac ten háčik s tým všetkým, čo vlastne na ten naväzec dávam. No a na pravej udici mám, teraz nie som si istý, pretože zahadzoval som dvakrát, keďže raz som stihol otrhnúť. Trafil som presne vlastne tie kry, alebo strom, lepšie povedané, na dne, ktorý tam je, som zachytil a už som cítil, že pomaly som ho ťahal k sebe. No ale následne, a už to bolo, silon sa mi totálne zmotal,
čiže som ho musel nejakým spôsobom tu previazovať, vyťahovať z cievky, baviť sa s tým. A od rána skáču ryby, akože preto dávam aj taký do stĺpca tie navnády s popkou, pretože aj včera vlastne na popku tu kryl a čili chobotnicu mi skočil ten kapor veľký a následne ďalšia ryba, ktorá mi v noci ušla. Som nestihol dobehnúť, ale potom opäť medzi 4. a 5. niečo tak, sa mi zdá, že 4:30 presne bolo. Mal som ďalší záber. Nebola to až taká jazda, čiže vedel som, že už to nebude taký veľký kapor, ale že to bude taký násaďak, by som ho nazval. Ale krásne sfarbenie, čo sa týka aj postavy, proste tvar toho kapra bol pekný, zdravý hlavne, nemal na sebe žiadnu plesň alebo nič také. Tak ahojte priatelia, aktuálny čas 3:45, ryby sú tu aktívne, používam kryl, popápku a štipľavku pod tým, neviem presne teraz príchuť, pozriem sa na to, ale je vidieť, že to funguje na tomto rybníku. No a tak poďme si rýchlo ukázať rybku. Je to obor ako predtým. Krásny šupinač. Poďme si ho vypustiť, nech sa už netrápi. Bez problémov. Keďže tu na Všariši už toho roku pokapalo veľmi veľa zdravých, pekných rýb hlavne. Asi to bude tými horúčavami, nie dažďa. Čiže ja by som aj prijal v nasledujúcich dňoch nejaký dáždik a potom daždíku to tu prísť trošku poprehadzovať. Možno sa podarí zás taký väčší kaprík. No ale na večer si pripravím z miesto, už som si zakrmil. Vlastne bombu som otrhol, už niekde pláve na dne, ani sa neotvorila. Neviem, či som zlý, gúzoľ tam urobil alebo čo a proste som ho hodil a už to bolo zás puk. A už som vedel, že tá bomba, že sa s ňou môžem rozlúčiť. Ešte keby vyplávala hore, tak teoreticky by som po ňu išiel, hej, aj keď nemá sa tu veľmi kúpať, ale tak myslím si, že lepšie, keď to vyťahnem z vody, ako by to tam malo niekde hniť. Ale príroda, ako sami vidíte, nad nami je hrad v Šariši, je tu nádherne. Bivak je za mnou postavený, ohnízko už máme pripravené na večer, aby nám bolo teplo. Aj keď noc bola, musím povedať, veľmi tepla. Sice do tej druhej fúkalo, ale v tom biváku to je super. Len škoda, že sa nemôže používať podlaha tuto, lebo to by bolo ešte lepšie. No nič, tak ja sa vám ozvem potom. Idem si to ešte trošku zakrmiť, previazať, nejaké taktiky vymyslieť na noc a potom sa vám ozvem. Čaute. Tak vlastne zakrmujem si. Tuto som mal kukuricu z partikla s nejakou pšenicou a repkou. No tu som si už vyhádzal, ale tuto mám boily, krill od značky Speedy Baits. Vlastne zalial som to ešte dipom, ktorý je pikantný, nejaké chili alebo niečo také. A vlastne nebudem nejak s tým vymýšľať, keďže som strátil bombu. Čisto si to skúsim na noc hodiť úplne blízko ku brehu. Už som tam zakrmil aj kukuricu a vlastne neviem, či to bude vidno niekde v týchto miestach potom trošku ďalej, ale niekde v týchto miestach potom sa chystám loviť
No ešte jednu lopatku, zase to netreba preháňať. Skôr tam, no tak ešte jednu. No dobre, zakrmené máme. No tak ahojte, ja vás zdravím aktuálne z môjho domova pri vode, v bivaku. Prehodil som, zakrmil som, čakáme. Uvidíme, čo to prinesie. Ohník som si spravil, aby mi tu bolo lepšie, aby som tu mal takú romantiku. Aj keď dneska už som sám. Bol som v bufete ešte rýchlo po nejaké to pivko aj kofolku, aby sme mali na večer, keďže dneska tu som zatiaľ sám. A uvidíme, čo nás prinesie. Celý deň to bola tragédia, by som to nazval. Ani ťuk, ani ryba, nič. Celý deň sa vyhadzovali na vode, skúšal som všetko, do stĺpca, na dno, sladké, štipľavé, mesité, korenisté, nič. Aj kukuricu som len čisto dával, no ryby proste sa im nechcelo. Tak uvidíme, čo prinesie noc, keďže aj včera v noci až začali tie jazdy. Jednu udicu prehodím, dám na iné miesto, do hĺbky, kde dám rozpustnú 20-ku, Monster Crab. Musel som prísť na to, že aká to je príchuť, a na ňu dám popku Krill 18-ku. Zrežem z nich 1/4 a urobím takého snehuliačika. Druhú nechávam asi 4 metre od brehu, kde som zakrmoval kukuricou. Celú som tam vyhádzal, lebo nemal som už veľa. Čiže som to tam vyhádzal, plus nejaké tie bojly som tam zahádzal, a tam budem mať už overenú tu na kombináciu, na ktorú mi brali aj včera ryby. Bude tam chobotnica pikantná a krill popka. Takisto z nej urobím takého snehuliačika. Z každej zrežem 1/4 alebo možno polku, neviem, uvidím, a zahodím to. No a potom na noc do tej hĺbky jednu udicu hodím 24 guľu, čisto samú, bez popky. Vyskúšame, že čo to spraví v noci tá Blackberry. A uvidíme. Ja som rád, že vlastne nie je tu zima, nie je tu nejaký dážď alebo niečo, zatiaľ mi to vychádza, aj keď počas dňa ten dážď pri tých horúčavách by sa zišiel vážne. Ani by mi nevadilo, keby zapršalo. No ale tak čo sa dá robiť? Musíme pracovať s tým, čo máme, a uvidíme, čo prinesie táto magická noc číslo 2 a zároveň posledná z tejto výpravy, keďže zajtra sa chystám domov okolo 9:10. Uvidíme. Keď pôjdu ryby, možno pôjdem neskôr. Keď nepôjdu, možno pôjdem skôr, nečakane. A ozvem sa vám pri najbližšej interakcii, už dúfam, s rybou. Tak zatiaľ, čaute. Tak ahojte. Teraz nás potešil takýto mládenec, násaďak. Tak ahojte. Dnešná noc bola živá, ani nie tak z pohľadu ryb, ako zo zážitkov. Jedna ryba nám ušla, niečo okolo 12:00. No hneď potom, v noci, neviem teraz ani cca čas, aký bol, prišla ďalšia. Tu už som vybral takého násaďáka pekného. A vlastne odtedy nič. Ale k tomu zážitku kolega už spal a
Ja som ešte tak driemal si na stoličke a v tom som počul rev, májak, tiger, alebo čo, medveď tu niekde chodil, lebo toto nebolo z ruje určite, bolo, keď jeleň marujú, to poznám, toto bolo fakt jak taký rev a taký 4-krát za sebou. Ako bol som posratý potom celú noc, mal som aj záber, však aj preto možno som jednu rybu stratil, lebo som rozmýšľal, či ísť von alebo nie, lebo to bolo fakt blízko. To, no také dačo som ešte na rybách nezažil. Máme aktuálne nahodené, jednu som dal na Ronny Rig, je tam chobotnica pikant. Na druhej máme chobotnica pikant s, nie, tigri orech s popkou kriel. No uvidíme, či to ešte niečo prinesie. Už tu nebudeme nejako dlho, ešte také 2 hoďky. Vlastne toto, čo tam mám nahodené, je taká posledná šanca na rybu. A ak sa niečo podarí, tak budem rád, ale ak nie, tak už v podstate svoj cieľ som splnil v prvých 3 hodinách, odkedy som tu bol, lebo ten kapor to bol pekný boj. No nič, vidíme sa. No, priatelia, takýto obor prišiel práve teraz. No ale nezmar, to je riadny. Takého, ja neviem čo to je, to vyzerá ako nejaký kapro karas. Akože tá farba je nádherná, mne príde, že to je kapor plne čierny. Tak ideme ho vypustiť. No tak čaute, my už sme pobalení, všetko máme odložené, naložené, porobíme posledný poriadok a vlastne vidíme sa pri ďalšom videu. Kľudne mi napíšte, čo by som mohol zlepšiť, práve že v čom už som možno že aj dobrý. A vidíme sa pri ďalšom videu už čoskoro. Čaute.